Teraz si urobíme menšiu prehliadku po našom krásnom ostrove. Ulička k nášmu bývaniu. A toto je naša izba. Krásna ako každá iná. A naše číslo bolo 149. Tu máme našu čitateľku v krúžku. A teraz sa ideme prejsť po ostrove. Týmto smerom sa dostaneme na molo. Pričom ako sami vidíte, je to prekrásna zeleň. Nádherný zelený ostrov s prekrásne bielým pieskom, z ktorého z každého rožku vykúka nádherná biela pláž. Ako vidíte, slnečko svieti, tak sa aj pekne ešte opálime. Dneska je posledný deň. Ďakujeme za strpenie a vítajte v pokračovaní našej prehliadky. Toto sú chatky na vode, takzvané water villas. Je pravda, že oveľa lepšie je si zakúpiť len takýto na pláži a potom na mieste upgrade na tieto loďky. Upgrade stojí len $100 na noc pre pár. A ako vidíte tu, keď býva veľký príliv po obede, tak dokonca vyhodí aj pár krabov úplne sem hore. Kraby sú veľkosti asi 10-15 cm, čiže pomerne dosť veľké. A pokračujeme ďalej. Vidíte, ako sami môžete vidieť, sú tu dva typy chatiek. Jedny chatky sú takéhoto typu. A jedny sú úplne stavané, ktoré vidíme tu napravo. Každopádne, už sme tu pri v podstate takom centre vodných športov. Ako sami vidíte, to nikto nie je. Môžeme sa tam sami ísť pozrieť. Čiže sú tam vodné športy ako také. Windsurfing, jetski, loďky katamarán alebo vodné. A my pokračujeme ďalej od centra vodného športu až po pár obchodíkov, ktoré sú rovno oproti baru. Obchodíky zahrňujú či už obchod so suvenírmi, alebo s nádherné sletnice s nádhernými prstenými, brúčkami, náhrdelníkmi a rôzne ďalšie. Z baru, kde sme sa osviežili, pokračujeme ďalej k recepcii. Recepcia je naša v podstate predposledná, alebo jedna z predposledných zástavok, ktoré môžeme vidieť, čo sa týka aj tváre budovy. Ostatné už sú skôr len pláže. Ešte vám predstavíme reštauráciu. Ako to celé vyzerá. A to je po schode, kde všetky pilony pracujú. Keď sa ide na molo, ale toto cestou sa vrátime o chvíľu. Najprv vám chcem ukázať všetky možné výlety, ktoré tu k dispozícii sú. Všetci, tak si ukážeme to mall a výhľad z mola, ktorý sa nám naskytne. V podstate po ľavej strane nenájdeme len plážové ihrisko a ihrisko na plážový futbal. Prvé bolo na volejbal samozrejme myslené. A nájdeme v podstate po našej lavici, čo od chvíľa uvidíte, aj najkrajšiu pláž a nájdete. Poberieme na pláž. Toto je House of Diving, ktorý máme pocit, že prevádzkujú Taliani. Keď sa pozrieme, tak máme nádherný veľký kus pláže.